Tak. Wow, Amerika, vole. Znovu ideme na obrovský most. Černé huby, fotky, vole. Wow, ty vole, to je Amerika, vole. Dúfam, že to bude vidieť, vole. Krásny výhľad na oku, keď mám na hory. Ty brďo, to je Amerika, vole, toto. Ty vole. Wow. Wow. Automatická klíma, paráda, vole, si nastaviť 25 stupňov som si nastavil. Trošku chladné, musím pridať. 26. Big intersection here. Wow. Amerika. Prašku, vole. O 3 kilometre použite výjazd vpravo. Ale dobre. How much time is? Ešte má hodinu na jazdenie, ďalšia hodina na jazdenie. No až to poviem si dať ten dobrý burger, teraz ma to napadlo, no musím zmeniť adresu, kam chcem ísť. Tak to je prednešok, to je pretáta, počkaj, ešte vidíte trochu. A neviem, či to je dobre vidieť teraz, ten mobil je trošku zošik má padnutý, ale nejak to drží.